Čau, ťarkolici. No. Mám peknú helmu, lebo som včera... zhaňal som včera Prime Meat, aby som si narobil to sušené meso. O, 180 z tego. Dobre, teraz kaštem na ňo asi. Zhaňal som si včera Prime Meat, aby som narobil to sušené meso. Tak najprv som zabíjal hády a tak, lebo to je taký najľahšie, asi sa najjednoduchšie, najrychlejšie sa zabijú, ale ten argent predsa dáva ubohý damage. Tak najprv som to ťažil s hádou a tak bežne, čo mi prišlo pod ruku. A potom ma napadlo, veď z alfy, keď nejakú sundám, tak mi padne dosť meska, nie? Tak som sundal raptora. Jedného už som mal načatého, ale mi zmizol, nejak sa despavnol. Ja som stál hore na kameni, keďže som ich radšej strieľal kušou, lebo to dáva väčší damage, jak ten argent. Ale asi nejak sa tam zasekol pod kameň a proste sa despavnol, tak som potom musel ísť na ďalšieho. Ale naťažil som si nejaký primík, nasušil som. Už mi tu ostáva len trochu toho pečeného. Robil som aj z obyčajného mesa, ale už sa to premenilo. Ešte nejaký prime tu je, už sa mi to nechcelo včera piecť. Bol som aj kudlanky zabíjať na polymer, pretože som našiel manuál na tieto panky z dropu. Tak som si hneď išiel naťažiť nejaký polymer a som si ich vyrobil. Toto mi padlo z tej alfy, tá pištoľ a tá kuša. A potom ešte 4 vlastne mi chýbajú, už by mohli padnúť. Tak neviem. To, čo som sa naposledy strihal a som sa vypínal asi. No 3, to ja mám vždycky to šťastie, že mi vždycky chýba ešte kúsok. Vadí. Ani ešte tak neponáhľa. No ja som si tam začal staviať bejsku, jak sme včera pozerali, jak sú tie vodopády a potom dole tá jaskyňa. Začal som tam ručne ťažiť, lebo ma potom napadlo, ja tu básnim o kýbel a neviem čo, ale kurňa, vedia, ešte nemám zeleninu ani posadené, takže... Kýbel ešte nejaký čas potrvá. No ja som si tu povyrábal už nejaké veci, nachystal tam. Už som si dal aj zbierať hovna v tomto termináli. Takže ich mám nachystané, keby... chudáci títo. Ale malé levely boli aj tak tí. Listra. Ale ten Stego je fajn, 180. Možno to potom zvážim, či ho tu niekde neuspím, ale... asi by som ho uspal a niekam odletel preč, aby mi ho niečo nezožeralo. Takže zaletíme tam, kde staviam bejsku. Ani som nedvíhal gamu, ale už asi nebude treba ani. A potom by som šiel pozrieť na chrobáka. Viem, že som niekde videl chrobákov takto vonku, ale už neviem, kde to bolo. Ale predpokladám, že na pušti by mohli byť takto aj mimo jaskyne. A v tých jaskyniach, čo sme boli, ani neviem, či tam boli chrobáci. A každopádne už tam, čo je pod nami jaskyňa, tak môžeme aj tam pozrieť, či náhodou nebude Dung Beetle. A keď nie, tak zaletím na púšť. Ale idem to najprv vyložiť. To som povyrábal tam rozhádzať. Ukážem vám, jak to plánujem. Aj keď nevychádza mi to zatiaľ tak, ako som chcel. Možno by to bolo lepšie s tými platformami. Ako čo sú tie cliff platformy. A tie nejak pospájať, urobiť nejak 4, ak tam boli tie kamene rozložené, dalo by sa to tak do štvorca a ich iba pospájať nejakými mostíkmi, ale viem, že oni sa dosť blbo tam potom spájajú, bo záleží, ak je natočená. A začal som to proste len normálne som tam hádzal klasické základy. Mohol som si to aj zo základov urobiť okrúhle, ale som sa na to vyprdol, už som proste len tak som začal, som mal chuť, čo stavia, tak som to začal hádzať. Tak to mám štvorcové všetko zatiaľ. A uvidím, možno to potom nejak upravím. A dúfam, že to nájdem teraz, ale mal by som. No tu som zabíjal aj tú alfu raptora, vlastne. Nedaleko od toho miesta, kde teraz staviam. Tu sa spavnujú a takisto aj Terezina som tam mal hneď. A mám tam dosť kameňa aj dreva, takže to bolo v pohode. Tu som si ťažil a hneď vyrábal. Až teraz si vlastne z bejsky nesiem nejaké veci. Mám tu tie huby, ale keby mi trebalo houbové dřevo, to neviem, na čo by mi tu trebalo. Aha, vlastne už viem, čo som chcel. Tie rare mushroom, no ako vzácne houby, keby som chcel naťažiť.
Takže či to nie sú tie hobové stromy, ale asi nie. Lebo na to kybel to treba. A vlastne ešte som vám neukázal, tam som hodil aj pri bejske, ak máme tie... Som chcel nechať hudbu dohrať, no. Ak máme pri bejske tie redwood stromy, tak som si tam hodil kohutík na 3 sap. No, tak toto staviam, toto ešte samozrejme bude inak vyzerať, nebude to také tenké. Premýšľal som, či tu nehodím jeden rad základov pod tie stropy, to nevyzerá tak tenké, ale uvidím, alebo možno len steny tam nasnepujem. Ja už keď som tu, ale čeknem ten drop. Keď dopadne teda, ale my by sme sa mohli pozrieť, čo je v ňom, aj keď padá. Aha, manuál na chyti nové boty, okej, to nič. Tak tu som, neviem, tak random som to hádzal. A tak tu som urobil takú väžu. Zatiaľ lepšie by bolo okrúhla, ale no, robím to hranaté už teraz. Je s tým menej babračky. To chcem potiahnuť sem po ten kameň a potom takto tu naproti k tomu. A takto tu bude bejska a potom neviem do výšky niečo ešte vyťahne možno. Aspoň jedno poschodie bude určite hore. Či už na to párenie alebo tak. A potom už keby som šiel ako vyššie, ako myslím zo železa alebo z teku náhodou, keby som tu chcel staviať, tak to by som asi už robil tam dole v tej jaskyni. Jak sme pozerali, jak boli tí megalosaury včera. No. Neviem teraz, jak tu gamu dávať. Ešte nechám zatiaľ tak. Tam som spustil takto tie základy na rohoch, aby to vyzeralo ako, že to sú podporné stĺpy, akéby. A inak je to tak. A chcel by som tu hodiť aj skleník niekde. Ale neviem, kam by som ho dával. Či ho dať sem, alebo neviem, či tu potom neurobím ale nejaký ten mostík a tu možno ten výťah do dola tekový, keby som šiel sem dole samozrejme. Tak si musím vybrať to umiestnenie toho skleníka. Alebo to urobím tu, akéby naproti tej veže, že tu bude veža a tu aby tiež niečo bolo, tak možno, že tu by som hodil ten skleník. Asi to aj tak urobím. Aj tu by mi ho nemalo nič zničiť. Tak ja to tu skúsim. Počkaj, kde mám ešte strop? Tu už máme základ a tu je už ceiling. Ale už to dám tak. Nech to má akože oporu. A teraz neviem, jak ho otáčať, ale... Takto, aby mi nestrčal moc tam. Pretože ho idem robiť 4 na 3. Tak asi ho robím takto. Čakaj, to už až moc základov som tu podával, ne? Asi ich podvíham a... Potom to budem upravovať, len tie krajné. Ale krajšie by to vyzeralo, keby bolo akéby... Takto napojené. Akéby, že išli odtiaľ 4 a iba na šírku 3. Aby iba troma proste základmi sa napájalo na to. A nie takto, že 4 a 3 dozadu. No, ale takto by to už veľmi strčalo dopredu. Alebo to urobím sem. Tieto 3 a tu mi ostane aj voľné. Pokade by to vychádzalo. Takto potiaľ. Asi tak, toho tu dám, nechám ho tu tak. Ešte potom uvidím, že, kde sa bude dať napojiť voda. Ale stávať by sa už mala dať. Tu viem, čo sú tie ako jak tečúca voda, tak z toho viem, že väčšinou moc neberie. Že je to akéby zdroj vody. No, poďme na samotný skleník. Takto. A
A myslím, že môže byť, veď uvidíme, potom to možno ešte poprerábame. Aj keď skleník už keď posadím, tak ten už sa moc prerábať nebude. Alebo takú klasiku jednoduchú. Sakra, no dobre, budem musieť ešte jedno vyrobiť. S cementovkou mám problém, no problém, zatiaľ som si musel iba vyrábať, pretože žiadne dobré hrádze, čítal som aj tam, už mu niekto tam písal na workshope komenty typu, že kde sú bobry, a on písal, že v bažinách a v nejakých jazierkách, takže ja som tu obletel, bažiny som prelietával znova, a tie jazierka, a si myslím, že toto tu myslím, že je tiež ideálne miesto pre bobrov a nikde som žiadny nenašiel. O, 180 karno, sakra, že by som tu z toho spravil aj tamovačku jednu. 240 damage, no čo ja viem. Keby som vedel, že čím tých karno budeme môcť, a tam je 174. Nie som vedel, či tých karno vôbec budeme využívať, no. No počkať. Neviem, či teraz sa mám pustiť aj to potiahnuť vodu, alebo to už si robím offline, teda mimo záznam. Asi stávať, alebo budem ťahať tú vodu. Keď dám tu ten kríž, tak to už bude mimo, že? Ja viem, že mi tu stačí jeden kohútik na celé vlastne, ale to už som spomínal, ja to rád robím tak, že je to normálne rozťahané. Tak to bude tak, čo už. Všetky. No, toto bude problém s tým orlom. Aj tu, jak som mu niektoré základy dával s tým argentom, tak som mal problém. A koľko majú bez tej jednej strechy efektivitu? A oni už majú 300% aj tak, takže... Ach, ale potom je tu dorobím určite. Ja tam asi zbehnem pešky, neviem, či vezmem už k sebe tie veci, asi to neunesiem. Tak preto som si to zobral aj tú bedničku. Aj keď unesiem to váhovo, ale nech nemusím, ona. Pre istotu, aby som nebol spomalený. No a teraz tie šikmy, sakra, iba jednu šikmu mám, kurňa, ale vlastne mám tu... Nejaké kamene doťažím. Akurát tam som chodil na kamene, kde je ten Karno. Chajslik. To sa dá vyťažiť? Nedá. No, vyskáčem tu. Ale neviem, že sa mi podarí dostať až tam. Či si nevyhodiť toho orla. No, neviem, či to preskočím. Ale tam dole možno, že sa dostanem. No, tak idem sem. No tak. To
nejaká bariéra, čo mi bráni. Nechce mi tam ísť vôbec. Niečo ma tu blokuje. Ale sa tu s tým serem, už som mal dávno vybrať o Argenta a preletieť. No neviem, či sa mi ho tu podarí vyhodiť zrovna. No, predsa nejako. No počkaj, spravím, ešte neviem, či tamto vôbec pôjde. Či mi stadiaľ bude brať vodu, ak to dôjde, ale vyskúšame. Á, berie to, ale asi dám ešte jednu. Dám asi ešte jednu. Niekde trošku nižšie a dám tu šikmu ešte. Týchto som si zbytočne narobil viac, nevadí. No super, máme skleník napájaný. Treba sa znova dostať hore. A mohli by sme ísť teda toho chrbáka asi nájsť a tejmnuť. No tak. Keľu, budem ho musieť tu znova vyhodiť, ako predtým. No okej. Okay. Tieto si už asi nechám tu. A toto odtiaľ vezmem, toto bude zbytočne. To potom dorobíme. No dobre, ja odtiaľ si už potiahnem potom aj vodu, keby som tu chcel na kuchyňu. Ja super, všetko je napájané. Má to vodu, má to toto, ale vlastne my už môžeme ešte rozhodiť aj tie, čo som si tu donesol, stropy ďalšie, unesiem to, jo, pašík, a tu je ceiling, jo, tu mám vlastne všade ceilingy. Viem, sa ten na mňa nenágruje, ale nemal by tu výzore. Môžem to asi radšej najprv tu potiahnuť. Neviem, pokiaľ to mám až robiť, ale teďal by už mohlo ísť hore. Som mu spravil prístupovú cestu, no fajn. Ja mám vlastne najprv tie kraje a až potom to budem v strede vyplňať. V strede pravdepodobne urobím aj nejakú rampu dole k vode. Keby som tu náhodou s Baryonyxom alebo tak chodil. Počkaj, tu už som o jedno ďalej. Môžem to aj tam síce potiahnuť. Ale to už skôr so základmi. A uvidíme. A občas tu tá gama preblikáva hrozne, no. No dobre, ešte vyhážem, čo tu mám. A tie základy, tie tu asi nechám potom až. No dobre, asi sa vyberieme na púšť. A skúsime tam pozrieť, či nebude. Možno, že som tu ešte niečo chcel spraviť, ale asi ne. Tie stropy tak blbohore, že tak trčia nad tým ceilingom. Viem, že ten ceiling by sa dal snapnúť na nich. Ale ja to robím takto, spôr na tú stenu. A dobre. Poďme pozrieť sa na púšť. Snad nájdeme nejakého chorbáčika. A sedlo na ptera hotové už. Už nemám chytin, ale mal som asi 6000 chytinu. Ale... tomu som vylepšil sedlo, takže mi došiel trošku. Z nitého mesa som si narobil, takže to není problém, len bobule si to potom nazbieram. Ale už teraz nechcem aj železa, tam mám dosť ingotov, nechcem ich tam teraz moc ťažiť, pretože potom by som ich musel... A hele, tu by sa dalo dobré bejskou robiť hore, tu máme aj taký mostík k tomu.
Len toto tu moc strčí, no. To by sa muselo robiť až tu vysoko a tým pádom ten mostík ustráca zmysel. Ale dalo by sa aj tu dole niečo postaviť. Ale uvidíme, možno niekedy, ak bude mať chuť, tak sa to rozostavia, možno sa to pridá nejaký mod na stavby skôr. A vlastne ešte včera som pozeral a ešte som potom som videl ešte, že na túto mapu, no buď ten Primal Fear, jak som spomínal, ale potom ma napadlo, že ešte by sme mohli aj ešte iné, tu sú také mody, to sú tie mytické všelijaké potvory, potom aj keďže tu nie sú aj vyverní. Wow, čo tu je? Wow, aj tu by sa dalo niečo postaviť. Tu kryštál. Kryštál som ale ja bol doťažiť. Ale tu by som si ja mohol potom prísť. Tu mám neďaleko od bejsky. Doťažiť. Ale zaujímavé to tu je. No tu keby ale boli tieto, no. Jak to tu je trošku také. No je to ark, no. Má dosť neporiešené tie stavby trošku. No myslel, že keby sa tu ako chcelo na to staviať dohora, neviem či platforma by sa tu snapla, aj aké to má rozmery, a na to hore staviať ďalej, no zaujímavé. Ale pekné, ten potvorček je tu pekný. Sa mi páči. A až sem ide dole, no tiež celkom pekné to tu je. Dúfam, že na pušti budú dunk beetly. Keď nie, tak buď ich potom pohľadám mimo záznam, alebo to len strihnem a keď ich nájdem, tak to zapnem. Ja som mohol vlastne, ozaj no, ja som chcel, že prv sa pojem pozrieť do tej jaskyne, čo je pod nami, pretože to by sme mali blízko, ak sme boli. Či náhodou tam nebol aj dunk beetle, ale čo už, zabudol som na to. A inak hrozne slabý dáva damage ten Argent. No samozrejme, ja som bol zvyknutý už aj na tých mutovaných, čo sú veľmi OP. Ale aj tak, no. Aj tak to bolo 319 základ, to je hrozne slabé. Ja keď som mal radšej niečo zabíjať, tak som to skôr ustrieľal kušou. Aj tu je to zaujímavé, z tých dvoch strán tu je taký výjazd hore. No, mám zapnutý ďalekohľad, mám, len tu nie sú žiadne dina. Ešte ten spawn dinov by tu mal poriešiť, ale tak ešte to nie je hotová mapa, no, tak... A čo sme našli? A myslel som, že tu bude vstup do nejakej katakomb. To je evidentne skôr asi jak nejaké miesto ako na bejsku zase. Pretože na Amise sú také katakomby na pušti. Na Amisu sa tiež určite pozrieme. Niekedy. No okej. Okay. Idem asi skôr, ale tam, kde boli, kde sú kudlanky a... Tu som bol včera aj na hády vlastne. Len občas som si musel dávať pozor, som sa rozbehol a tam bola pudlovia. Aj tu som aj hady, aj kudlanky harvestil. Jo, ale chrbak tu asi ja neviem, či bude na púšti do keľu. Toho som ozaj asi len v jaskyni nevidel niekde. Nemal asi tam ďalej. Napravo od nás, to som už bol pozerať trošku, ale asi iba piešky ešte.
Á, Dung Beetle. Vezme ho aj C-čkom? Asi nie. Nelebo on by zobral C-čkom iba tie dynasy, čo vezme aj Ptero a Ptero nevezme Dung Beetle. Lebo zobral by som aj dvoch, keby som videl, ale keďže do zobáka nevie ho zobrať, tak... Aj tak iného nevidím. Akože keď som sa tu pokrutil, možno by som našiel, ale... A hlavne, že tu je. Už som sa bál, že tu nebude a budem musieť ho zase ísť niekde hľadať. Som musel preteť jaskyne, no. Sice až jeden, inak ďalšieho nevidím. Možno, že tu niekde sa schováva, ale... No dobré, letíme k tej prvej bejske, čo bola. Namýšľam nad tým stagom. Stagovia sú teraz celkom dobrí, ak majú ten trošku odolnosť voči tomu damage. A... Vedia sa aj tým chvostom celkom dobre ubrániť, ale ešte dá sa aj z ich sedla strieľať. No to ja som, my sme vlastne boli na Rockville, ale ja som to nejak zabudol natáčať. A to som taký modrý o stag, alebo... Práve kamoš bol na stegovi na Rockwella a zo stega strieľal vlastne. Tak preto ma vlastne aj teraz napadlo, že stego je celkom dobrý. Prežil aj Rockwella. Aj pretože má tu odolnosť proti damage a keďže sa dá zo sedla strieľať, takže super. No, už len doletieť. Aj tam je tá lepka, aj čo som vlastne aj spomínal už, že čo z nej vyteká, tiež tá láva. Letím to tá ďal, ale sa mi zdá, že tu som nevidel, že by boli Dung Beetle na tom... to spálenom ostrove. Tak neviem, ešte porozmýšľam, že či Primal Fear... Zatiaľ ešte nie, zatiaľ ešte mám čo robiť tu. Postavím si bejsku, ešte niečo potejmujeme. Ale vlastne neviem, aký level dinov sa dáva na Primal Fear, či tiež tam treba tú šestovku, jak na Eternally. Takže tým pádom všetky tie dina, čo tu teraz tejmujem, tak vlastne oni aj tak tie vanila dinovia nemajú šancu oproti tým modovým. Ale aspoň trošku si pohrám takto. A uvidím potom, či ten Primal Fear, alebo radšej tie nejaké mytické potvory, že sú šiliaké vyverny. Aj samostatný mod sú, čo sú 4 vyverny. Jedna z nich je taká vodná vyverna, čo z ňou vieme aj pod vodou lietať. Čož už samozrejme veterinárie s Griffinov vieme, ale to je to aspoň také, ona má aspoň také jak blany a plutvy, hej, takže aspoň to tak vyzerá celkom, no, že je vodná. Viem, že tu som spájal tiež s tými mytickými, jedno mytický, tých modov, tých mythical dinov je viac. A jeden som ja už hrával, trošičku, ale veľa nie. No okej. To si ale zbalím, nech mi tu nezavadzia. A vezmem si ho vienka. Myslím, že 5, myslím, že by mi ich malo stačiť. Teraz som nepozeral, ale čo si pamätám, tak zväčša tak... Dúfam, že mi niekde nevyjde, tu mi môže vypadnúť vonku. No, zhruba tak vyjde, no. Teraz neviem, či to tu mám ešte strihať, alebo urobím kratšiu epizódu. Ej, aha, jasné, pozerám do keľu, že mi tu chýba vlastne to ten rozdeľovač, jak sa to volá. Lebo ja včera som tu mal odparkovaného Argenta a... Dole som niečo potom porobil a išiel som avkovať, hej, dal som tu myslím narkotika robiť a nie tú cementovku a pieklo sa mi to ten primit. A to som si zaľahol, išiel som avkovať trošku a vrátim sa a počujem tu boj a divoký argent mi tu priletel a mi fajtil toho mojho. Už mal na poli HPčka, takže už nejakú chvíľku to tu ho sekal. A pozerám, že on mi asi zničil aj toto, no. On mi musel zničiť aj ten output. Čakaj, ja si ale spravím... Ja som bol na kryštál ešte, ten mi chýbal. Keď som bol...
keď som vyrábal tu ešte pred natáčaním tie skleníky. Ale si dorobím teraz tu jednu, túto, aby som nezabudol. A môžeme tam ten output hodiť. Ja mám aj tak vypnutý teraz generátor, pretože aj zbytočne na čo by mi išiel. Ale dám si to tu, nech toto mám tak komplet. Už to asi nebudem zapínať, asi ho zapnem až už, jak sa presťahujem. Nemýšľam nad tým stegom, ale neviem. Neviem, či by som ho využíval. Pre mňa je hrozne pomalý a viete, že ja rád mám rýchlosť. Takže... to pre istotu toto hodím. Nech mi niekde nevylezie. Aj ono, jedno sa mi snapuje na stropy, jedno na stenu. Aj preto radšej dávam stropy až potom, jak to vyženiem vyššie. Ale toto je len dočasná bejska, takže... aj keď mohol by som si tu ju nechať ak nejaký zachytný bod. Premýšľal som, že by sme teraz skočili pozrieť. Tu na jednom strome mám ten na 3 sap kohutík, ale bojím sa, aby sa mi nedespavnul. Sice nemal by už, keď som mu dal prvého vienko. A asi to tu ukončím. Už premýšľam, že čo teraz... aj tak neviem čo, nebudem čakať a strihať to a neviem čo by sme si ešte ukázali. Ja budem teraz už mimo záznam tam, pokúsim sa tam ešte niečo dostávať, hoci nedostávam celú bejsku, ale aspoň rozťahám tie stropy, ešte podorábam a pohádžem aspoň trochu dookola nejaké steny, aby sa mi tam nič nedostalo, nech sme tam safe a presťahujem sa tam možno, uvidím, že či do ďalšieho dielu to stihnem všetko. Uvidím, čo všetko dneska. Musíme aj tak už teraz pár hovorov povybavovať. Takže toto ukončím. Dneska bude trošičku kratší diel. Aspoň mi to bude kratšie spracovávať YouTube. No dobre, ja si to dotémujem toho dungbeetla. Dám si robiť hnojiva. A už si to tam posadím. No, neviem, či dneska už posadím, bo ja už určite osadím, už keď mám aspoň viac tých hnojiv. Dobre, takže pre tento ďalšie všetko, ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.